Tužite po myhalniciach ako zo salónu, tak Nanolash má pre vás úžasnú voľbu. Je to kit, s ktorým si vytvoríte riasy behom 10 minút. Myhalničky sa dajú potom reaplikovať po 7 dňoch. Poďme si prejsť, čo sa v tomto kite nachádza. Máme tu samotné myhalničky, potom tu máme bonder, sealer, remover a aplikátor na myhalničky. Teraz už poďme na samotnú aplikáciu. Po celej dĺžke oka nanesieme bonder v malom množstve a postupne začneme nanášať myhalničky. Ja začínam od tých najdlhších do krajov a prikladám si ich takto na ten bonder až ku kútiku oka. Potom si ich aplikátorom trošičku takto poprepájam s mojimi myhalnicami. Teraz si nanesiem trošku sealera na aplikátor a spojím ich dokopy, aby vyzerali prirodzene a potom už nakoniec prejdem sealerom celé viečko. To zaručí dlhotrvacnosť týchto myhalničiek. Tu už môžete vidieť jedno spravené, druhé nie. Takto vyzerá výsledný look s myhalničkami od Nanolash. Sú veľmi prirodzené, príjemné na oku. Čo je dôležité, nie sú vôbec viditeľné, pretože sa lepia zo spodu. Ušetrený čas a naozaj dlhotrvacné krásne myhalničky ako zo salónu.